Čaute ľudia, už viem jak natáčať na mobil styl a brainrot, tak ho idem začať natáčať a idem vám dneska na prvé video ukázať moju bejsu. Tak môžeme začať a tu mám Čikaterinu, Bičikaterinu, Quesadilla, Krokodila, Pota, Hotspota. A môj najlepší je zatiaľ Los Chica teraz 43,7 mega. Tu mám Grajpus Medúzy Rainbow, Los Mobilis, potom tu mám Burrito Bandito, Swag Soda, Los Nomai Hotspot Titos a 6-7. A hore mám k tomu ešte toto sa húra, čo dáva 3,3 mega. A táto tu sa mi zdá OP. A toto tu je tiež dobré a som zvedavý strašne na túto Santa Fuse. Dobre, a na ďalšie video pokračovania Styl a Brainrot dajte 5 lajkov. Tak čaute.